Vaša prednáška bola o hraniciach výkonu. Kde sú podľa vás tieto limity? Ako som to aj v prednáške povedal, len som naznačil nejaké smery, ako ten vlastne ľudské limity môžeme a vlastne ako sa skúmajú vo vede, ťažko povedať, ťažko ich ohraničiť a môžeme túto tému uchytiť z rôznych strán. Môžeme sa pozrieť na limity konkrétnych športových disciplín. Tamto v nejakých takých jednoduchších športoch štruktúrou nejako vieme merať, vieme to nejako odhadnúť. A pri nejakých zložitejších športoch štruktúrou zložitejších, ako sú športové hry, úpolové športy, tam veľmi ťažko tie limity merať vieme. A keď sa pozrieme na ľudský organizmus a nejakú fyziológiu, tam máme veľa štúdií alebo aj samotnú fyziológiu, vedný odbor, ktorá skúma tie limity ľudského organizmu, čo je schopný, ktorá tá konkrétna nejaká štruktúra alebo nejaký systém, kam až vieme ho dotrénovať, kam sa vieme posunúť v tých limitoch.